Možno ste zachytili, alebo teda asi viete, veď my sme boli na tej konferencii pred mesiacom, ktorú sme mali k agentúrnemu zamestnávaniu, že a ten príspevok pani docentky bol zvolený úplne úžasne, pretože my sme sa pred mesiacom venovali práve tej novele od 1.3. agentúrneho zamestnávania a tá slovenská vláda to spravila úplne geniálne, že my sme najprv oznámili komisii, že naozaj nemáme žiadne obmedzenia, potom sme prijali novelu od 1.3. so všetkými možnými obmedzeniami. Takže v tejto súčasnosti, alebo teda v súčasnosti už máme obmedzenia agentúrneho zamestnávania, ktoré by boli možno zaujímavé z pohľadu preskúmania teda toho článku 4. Na druhej strane, dovolím si tak veľmi otvorene povedať, že keď sa pripravovala tá novela agentúrneho zamestnávania, tak práve rozmýšľalo sa, alebo išlo sa aj tou cestou, že by sme stanovili percentuálny počet agentúrnych zamestnancov, ktorí môžu byť zamestnaní v rámci jednotlivých podnikov, pretože to obmedzenie je povedzme najjednoduchšie. Nemusím nič počítať, žiadne dĺžky, trvania, opakovania a tak ďalej. Poviem, že to môže byť 10% aj emolované. Ale objavovali sa práve signály z Európskej komisie, že bude vyhodnotené toto obmedzenie ako rozporné práve s tou danou smernicou. A čím vlastne ten rozsudok fínskych odborov, a ako to my nazývame, je jedným obrovským víťazstvom vlastne odborových organizácií, pretože dnes už sa pripravujú kolektívne zmluvy, kde sa dávajú práve percentuálne obmedzenia agentúrneho zamestnávania alebo agentúrnych dočasne pridelených zamestnancov v rámci jednotlivých podnikov. A teda ja sa teším, že slovenské súdy sa k tomuto postavia, alebo aj inšpekcia práce, ako sa k tomu postaví, kedy tí zamestnávateľia budú zelení, žltí. Lebo my sa snažíme to robiť cez odvetvové kolektívne zmluvy, takže nepúšťam tam jednotlivých zamestnávateľov, ale skúšame to cez odvetvové kolektívne zmluvy. A to moja otázka smeruje k tomu, že aj vzhľadom na to, že teda ste pozerali ten rozsudok, tak to obmedzenie v rámci Fínska bolo v tej všeobecne záväznej a kolektívnej zmluve, lenže my nemáme systém všeobecne záväzných rozširiteľných kolektívnych zmluv, ak teda neprejdú procesom extenzie. A otázka je, že či by to stačilo, alebo či by to bolo v súlade teda s európskou legislatívou, pokiaľ by sme takéto obmedzenie dohodli v rámci odvetvových kolektívnych zmluv, ktoré vy viete, že platia len na zamestnávateľov, ktorí sú vedení v rámci prílohy. To znamená, to vôbec nie je odvetová kolektívna zmluva, ale sú kolektívne zmluvy vyššieho stupňa s jedným zamestnávateľom, s dvomi, s tromi. Teraz sa začína nový proces rozširovania, sú tam veľmi vtipné návrhy na rozšírenie niektorých kolektívnych zmluv. To znamená, to je tá moja prvá otázka, že či áno, či nie. A druhá otázka vlastne smeruje k tomu, či a vzhľadom na to, keď ste študovali ten rozsudok, že či ste sa nesretli s tým, že čo znamená dlhodobo, lebo a dlhodobé dočasné pridelenie, alebo ako, čo znamená dočasné pridelenie, alebo aké to má byť dlhodobé, lebo a prichádzali signály, ktoré my sme aj teda dostávali z našich materských organizácií v zahraničí, že dlhodobo bude znamenať 12 mesiacov. Že nebude pripustené dočasné pridelenie po trvaní 12 mesiacov. Nakoniec tá novela skončila tak, ako skončila, je 24-mesačná, ale viete, že sa pripravuje na podstate ďalšia novela zákonníka práce, kam možno by sa dalo skovať, že to bude 12-mesačné obdobie. Takže to sú také dve otázky na úvod. Tak začal by som to našou druhou otázkou dlhodobosti. A tu znovu vidieť to, ako bude pôsobiť súdny dvor, pretože aj tá smernica, ako som to na začiatku hovorila, reaguje na to, že nie všetky členské štáty tú právnu úpravu už predtým mali. Čiže pre niektoré členské štáty, pre väčšinu členských štátov je to agentúrne zamestnávanie nejakou novinkou. A myslím, že ten pojem dlhodobosti bude závisieť od toho, ako ho bude vykladať súdna prax. A ako prípadne po určitej dobe, keď to už komisiu prestane baviť a podá žalobu na niektorých členských štát, že jeho súdna prax chápe dlhodobo napríklad 24 mesiacov, ako sa k tomu postaví súdny dvor. Zvyčajne si v takýchto prípadoch komisia vyberá tzv. Pilotné žaloby. Čiže vyberie si členský štát, ktorý je silný, samozrejme, že má väčší význam, keď získá rozsudok odsudzujúci voči Nemecku ako odsudzujúci rozsudok voči Cypru. Čiže si vyberie štát, ktorý je signifikantný, dominantný a keď sa mu podarí presvedčiť potom súdny dvor, že dlhodobo, už 24 mesiacov presahuje rozsah pojmu dlhodobo, ale tak je to úspech komisie. Čiže veľa bude závisieť od toho, ako prípadne, keď bude podaná žaloba na súdny dvor, ako súdny dvor vyvolí tento pojem. Ale dovtedy je to vlastne záležitosť výkladovej judikatúry vnútroštátnych súdov. Ja sa skúsim niečo zapojiť, to znamená, že keby som žaloval zamestnanca, ktorý je 8 rokov agentúrny zamestnanec,
Už by to bolo dlhodobo? 8 rokov a odnášam vnútrošná úprava pripúšťa. No tak od novely je to 24 ako všeobecné obmedzenie. A v tom prípade napríklad by mohol vnútrošná súd položiť pri oficiálnu otázku súdnemu dvoru a spýtať sa, čo smernica mala vymyslieť založiť kolegom dlhodobo. Že by som sa snažil obísť slovenskú právnu úpravu a ísť cez článok 4, to znamená, že to budem zároveň, že to je rozpor so smernicou. Áno, v rámci vnútroštátneho sporu a potom presvedčiť ten vnútroštátny súd, aby sa spýtal súdneho dvora, čo smernica mala v úmysle zaviesť po tým pojmom dohodu. Dobre, tak už máme úlohu prvú. Presvedčiť niektorý súd, aby môže inšpektora práce. Inšpektora nemôže predložiť pre judiciálnu otázku, lebo nie je súdnym orgánom. A tá vaša druhá otázka, teda či odvetvové kolektívne zmluvy, keď som to teda pochopila, či by zakladali, alebo či súvisia s tou smernicou, ja si myslím osobne, že áno, pretože pri smernici je potrebné smernicu implementovať. To znamená nielen formálne upraviť právny poriadok, ale preukázať, že v konkrétnej praxi dochádza k naplneniu cieľov smernice. Čiže nebolo by v poriadku, ak by štát deklaroval na úrovni celého právneho poriadku, to funguje, ale potom by sa preukázalo, že v tej praxi to je inak. To by naozaj bolo už potom úlohou komisie žalovať znovu štát a teda tvrdiť, že nemá dostatočne implementovanú smernicu. Implementácia znamená aj preukázanie dobrej aplikácie a dosahovania cieľa smernice pri aplikácii práva. Ak nechce reagovať, tak ja by som si dovolil k tomu, keď hovorím o tej dlhodobosti, položiť ďalšie otázka. Zaujímavý by ma možno názor aj inšpektorov práce, a to prioritne ju môžem položiť aj pánovi magistrovi Bulovi. Dlhodobosť, krátkodobosť, vyslanie versus pracovná cesta. S tým som sa tiež to, že to je veľký problém. Zamestnávateľia preferujú pracovné cesty pred vyslaním, dôvody ekonomické sú úplne jasné. A teraz pracovná cesta by mala byť krátkodobá, vyslanie už povedzme dlhodobé, keď sa vraciam, ako keby úroveň nižšie, rok, vyslanie na pracovnú cestu do zahraničia na rok, je to v poriadku, keď je rok veľa až z 8 mesiacov, je to v poriadku 6 mesiacov, neviem, aké sú vaše praktické skúsenosti, čo z pohľadu inšpekcie práce je ešte tolerovateľné ako krátkodobé vyslanie v rámci pracovnej cesty a čo už by sa malo realizovať prostredníctvom vyslania, alebo eventuálne aký je váš názor. Ako my sme mali ten problém, to znamená, že zamestnávateľ chce poslať na potrebuje zabezpečiť vzdelávanie, tak to rieši práve dvojročnou pracovnou cestou. To už asi neviem, či je pracovná cesta, ale je pravdou, že zákonník práce neobsahuje. Naozaj som sa stretol s tým, že boli ročné pracovné cesty s výkonom práce v zahraničí. Preplácali sa diety v rámci pracovnej cesty, ako z tohto poradu bolo všetko v poriadku. Mám tá principiálna otázka, či je to stále pracovná cesta, ktorá by signifikantným znakom mala byť istá krátkodobosť. Začiatom znakom by malo byť, či sa poskytuje služba alebo nie. Čiže počas vyslania poskytuje službu nejakému ďalšiemu subjektu, ktorý vstupuje do tohto vzťahu, čiže zamestnanec, vysielajúci zamestnávateľ a nejaký ďalší subjekt, ktorý odoberá službu. To je vyslanie. A už len pracovné cesty je možno pracovná porada, možno nejaké školenie, možno vzdelávanie, ale nestupuje tam odozdávanie služby inému subjektu. Čiže z vášho pohľadu, ak by sa jednalo školenie, alebo väčšinou sa jedná o dlhodobé školenie, ročné školenie, tak v tom prípade by to bolo korektné, aby to bolo aj cez pracovnú. Smerne sa tam poskytovanie služieb vstupuje pri vysielaní ako dôležitý prvok pri posudzovaní, či je vysielanie, či je pracovná cesta. To znamená, vôbec nejdete na dĺžku toho kontraktu, to nazvem, ale idete na jeho obsah, to znamená, či služba alebo... Tak by to malo byť, lebo v obidvoch je definícia dočasnosti, ale tento dočasné nie je odkiaľ sú ukradne dočasné. Čiže dočasné pridelenie a vyslanie vlastne je obdobie, alebo slovo dočasné, nie je definované koľko, tak je to tým pracovné ceste na nevyhnutne potrebný čas, ktorý súvisí s vykonávaním práce toho zamestnanca, ale nie k vykonávaniu služby. Musím sa priznať, že my to dosť posudzujeme podľa dĺžky trvania a to z toho dôvodu, že je to odlúčenie od rodiny a sú tam povedzme iné pracovnoprávne nároky toho zamestnanca. To znamená, že rozumiem tomu, čo hovoríte, ale ročná cesta je pre mňa už a priori nepriateľná. Lebo to mi nejde na tú dočasnosť, lebo vyslanie, keď si zoberiete tú 57 a v rámci obdobu mimo obvodu a tak ďalej, tak to predsa naznačuje nejakú krátkodobosť. Že my to posudzujeme aspoň z pohľadu zástupcov zamestnancov aj dĺžku trvania tej pracovnej cesty a nejdeme vlastne len na ten vecný prvok a vecný obsah, ako ste povedali vy, ale neviem, ako neviem, priznám sa. Každopádne ďakujem za odpoveď, lebo naozaj prax je nejasná a sami zamestnávateľia nevedia, keď posielam na školenie na jeden rok na pracovnú cestu,
stále to pre nich výhodnejšie cez tie diety, lebo vyšli cez vyslanie a mali by dať toľko, čo kmeňoví zamestnanci, lebo predsa na to školenie je to výkon práce, tak nevedia si dať rady. Tak zatiaľ to púšťam na ten jeden rok nejak tak, aspoň z mojej skúsenosti, ako nepísané pravidlo, viac sa už boja. Tak väčšinou potom stiahnu a zase vyšli na jeden rok, ak potrebujú dlhšie školenie. A nech sa páči. Ja by som rozšírila tú otázku, alebo tento problém, o ktorom hovoríme, aj na otázku pracovnej cesty, vyslania a poskytovania služby. Narážam na to, že v praxi som sa stretávala, alebo sa stretávala s tým, že zamestnanci mi hovoria, pracujú tam agentúrni zamestnanci a súčasne mi povedia, že sú to dohodári. A otázka zňala, ako je možné, že niekto na základe dohody o pracoch vykonávaných mimo pracovného pomeru je agentúrnym zamestnancom, keď od samého začiatku, ako bola táto právna úprava dlhé roky v zákonu práce paragraf 58, potom aj ďalšie tie novely, zakazovala pridelovať dohodárov. Ako na dohodárov sa to nevzťahovalo, napriek tomu sa to v praxi často zjavovalo. Postupne teda sa prišlo na to, že nie sú to agentúrni zamestnanci, ale agentúra má zmluvu so spisovým subjektom o poskytovaní služby a túto službu vykonávali títo dohodári. Potom vyvstala otázka, teda kedy je to situácia, že ja poskytujem službu, poskytujem upratovací práce, poskytujem iné práce a kedy ja v skutočnosti pridelujem zamestnancov, lebo tí zamestnanci sú vo výrobe, vykonávajú činnosť zamestnávateľa ako takú a teda nemôže ísť o poskytovanie služby, ale musí ísť o pridelenie, dočasné pridelenie toho zamestnanca a nemôže to byť teda v takom prípade dohoda. Tu je veľmi tenká hranica medzi tým, že kedy je to poskytovanie služby a kedy je to poskytovanie zamestnancov. Ako rozlišujete tieto situácie aj doma alebo v zahraničí? To by mala byť tá novela zákonníka práce, ktorá vstúpila 1. marca. Ja to mala vyriešiť, že tam je tá prezumpcia dočasného pridelenia, tam je definovaná. Ak sa nepreukáže inak, tak je to pridelenie musí byť v pracovnom pomeru ten zamestnanec. Áno, ale ako to v praxi posúdiť, že mám tam upratovačky, je to upratovacia činnosť, alebo sú to pridelené upratovačky? Tak tam ako, dá sa to robiť ako dodavateľským spôsobom, takže tam naozaj by inšpektoráty práce museli požiadať aj obchodné zmluvy, aby preukázali, akým spôsobom to majú zabezpečené z tých obchodných vzťahov. Samozrejme môžu požiadať aj zamestnancov o podanie informácií, ako vykonávajú práce. Vlastne, sloboda je, sa môžu dohodnúť, akože teda rozhodne sa zamestnávateľ, že to chce subdodávateľsky tú činnosť robiť. Vlastne je to možné, tam sa nemusí jednať o dočasné pridelenie, je to externá služba, ktorá je iným robená. A vlastne upratovanie sa ani nedá robiť v priestoroch iného subjektu ako toho, ktorý si objednáva tú službu. Čiže tam automaticky sa môže predpokladať, že takáto služba musí byť robená týmto spôsobom, že je to služba. Iné sú tie výrobné, liekárne, pekárne, to zase sú. Tam asi sa ťažko dá niečo robiť od stola, alebo robiť inak. Naozaj, keď robia zamestnanci priamo v militárniach, pekárne, tak tam sa nejedná o službu, tam sa jedná naozaj, že ten zamestnanec, alebo sa predpokladá, že je výrobné. A aj keď je to obchádzanie, tak to by mal definovať inšpektorát práce pri inšpekcii. Čiže z tých dokladov a skladania informácií. Ďakujem za vaše postrehy a dostali sme sa vlastne už aj na pôdu inšpekcie práce a preto mi príde vhodne pozvať pani doktorku Spičkovú, aby nám predniesla svoj príspevok názvom pracovnoprávne ste aj studným krokom z pohľadu inšpekcie práce.